Žijeme vo svete fiat peňazí, ktoré vznikli na príkaz vlády a centrálnych bankárov. Inak povedané, prišli rozhodnutím z hora. Vláda miluje fiat peniaze, lebo ich má plne pod kontrolou, rozhoduje o nich a pohráva sa s ich hodnotou. Môže z ich natlačiť, koľko len chce. Milióny, miliardy, bilióny. Môže určovať ich hodnotu tým, že zvyšuje alebo znižuje ich množstvo. A samozrejme môže generovať dlh, aký veľký len chce. Čo ho sa naopak vláda desí, ako čerta, sú práve peniaze. Zlato. To slova ho nenávidí. Lebo zlato nikdy nezmizne a jeho hodnota nebude nikdy nulová. Zlato nepotrebuje štát ani bankárov, aby fungovalo ako peniaze. Pretože je ľuďmi akceptované už tisícročia. Prišlo samo. Z dola. Zlato sa nedá kontrolovať a ani dlhodobo manipulovať. Nedá sa zlikvidovať a jeho hodnota nemôže byť stanovená. Zlato nastavuje zrkadlo systému fiat peňazí a dokonca núti centrálne banky nakupovať ho, aby do svojich rezerv získali tvrdé a likvidné aktívum, ktoré ich dokáže ochrániť pred ich vlastnými prešlapmi. Bohužiaľ aj napriek týmto jasným skutočnostiam je neustále vedený boj proti zlatu. V minulosti sa ho snažil americký prezident Roosevelt zakázať. Neskôr iný americký prezident Nixon vyradil zlato z monetárneho systému. Dnes média využijú každú jednu príležitosť na poniženie zlata. Ale zlato napriek všetkému zostáva, rastie a s prehľadom v posledných 10 ročiach poráža všetky ostatné aktíva. Vzhľadom na situáciu, v aké sa dnes nachádzame, nie je až tak neprestaviteľná zmena menového systému. Ľudia si už nestvoria novú rezervnú menu. Nový súkromný zlatý štandard, ktorý budujú postupným nákupom zlatých tehličiek. Nákupom jediných pravých peniazí v histórii ľudstva. Nákupom zlata. Vždy viac priatelia.